Mal by mať aj zmysel pre humor, lebo deti potom nudí a nedávajú pozor na hodinách. Aj sem tam zmysel pre humor zapojiť, fantáziu. By mal vedieť vysvetliť a tak nejakou formou lepšou učivo. Nie, že nám niečo napíše na tabulu a z toho sa naučte, ale že dokladujeme sa k tomu nejaké pomôcky, niečo nám k tomu vysvetlí a niečo sa s nami porozpráva o tom. No niekedy je to ťažké, ale dá sa. Keď sa tie deti zaujímu a chcú sa niečo naučiť, no je takých veľa, ktoré sa nechcú, ale vtedy treba zase pohnúť pákami hlave, ktoré máme a snažíme sa ich čo najviac naučiť. Učiteľov v zastúpení primátorky mesta privítala poslankyňa a predsedníčka Komisie vzdelávania a práce s deťmi a mládežou Marcela Šimonová. Víťazov ocenenia TOP učiteľ vyhlásili členovia detského a mládežníckeho parlamentu. Boli spravené v každej škole, boli voľby, potom sa už len určilo, že kto je ten TOP učiteľ a vybrali sa ocenenia. Žiaci si za TOP učiteľov 2019 vybrali Katarínu Štupákovú zo základnej školy na Mierovom námestí, Jozefa Smoreka zo základnej školy Morovnianska cesta, Kristiána Hirku zo školskej, Jaroslavu Račákovú zo strednej odbornej školy, Simonu Michalčinovú z gymnázia Ivana Belu, Alexandru Gašparovičovú zo základnej školy Rástočno a Danu Pavlíkovú zo základnej školy Gašpara Drozda z Chrenovca Brusna. A najťažšie je určite to, aby sme dbali na to, aby sme rozvíjali deti tak, aby vedeli urobiť, ale aj cítili. A najúžasnejšie, myslím, že je to práve tá odozva detí, tí učitelia, ktorí dnes dostali ocenenie od svojich žiakov, TOP učiteľ, tak to je podľa mňa pre učiteľa to najúžasnejšie. Katka Štupáková je naša bývalá kolegyňa. Pamätáme si, ako dlho váhala medzi učiteľským a novinárskym povolaním. Ja som sa vlastne na žurnalistiku nedostala a potom som si uvedomila, že nie je to možno až taký niečo také zlé, ale že na mňa asi čaká v živote niečo lepšie a ja som rada, že som objavila to, čo je mne vlastné, v čom som sa našla, že mám prácu, ktorá ma baví a robila by som ju za hociakú cenu. Počas osláv dňa učiteľov Združenie obcí Handlovskej doliny odovzdáva aj mikroregionálne ocenenia. Návrhy môžu predkladať školy a ich zriaďovatelia. V tomto roku si ďakovný list za rozvoj školstva prevzali Anna Bednážová, Silvia Ondrišová a Alena Packová. Ocenenie vynikajúci pedagóg za celoživotnú prácu a prínos pre rozvoj školstva v tomto roku dostali Viera Martináková, Emília Matušková, Valéria Pišlová, Otília Mitašová, Mária Sedláková a Petra Kulichová. Ja milujem deti, mala som ich od malička rada a stále som snívala o tom, že raz budem učiteľka. Sen sa mi splnil. Bohužiaľ nemám vnúčata, tak sa venujem deťom, pokiaľ sa dá. Ja som sa tiež rozhodla byť pani učiteľkou v materskej škole alebo na prvom stupni základnej školy. A rozhodla som sa tak po veľmi zrelej úvahe, keďže už mám dosť rokov na to, aby som vedela, čo chcem v budúcnosti robiť. Prijali ma teda do žiaru na školu a tam, keď som vošla do tej haly, tak na vrchnom poschodí je krásny veľký strom, pri ktorom je citát Jána Amosa Komenského. Keď myslíš na rok dopredu, zasaď zrno. Keď myslíš na 5 rokov dopredu, tak zasaď strom. Ale ak myslíš na budúcnosť, tak začni vychovávať. Takže to je vec, ktorá ma oslovila ešte viac, že chcem byť to učiteľkou naozaj.